Takže čaute ľudia, vítam vás na Intersefe pri takej menšej informačke, ktorú už točím asi pred 5 minútami, som to točil prvýkrát, teraz to točím zas. Takže už to je tak 3-4 krát, neviem. A mám pre vás také menšie informačky dve, takže nové postavy. No, áno, to je informačky, nové postavy, takže, no vlastne jednu informačku. Takže nová postava jedna je táto, populárko, čo som si spravil preto, lebo ma to nebaví furt hrať za maga, no iba za maga v kuse hrám, no jeden var, čo to je. Je to na svete 10.sofagame.cz takže som sa nudil, vieš, chcem si urobiť novú postavu. Dúfam, že vám to vadiť nebude. Potom mám ďalšiu postavu, ktorú som najprv mal, potom mi ju niekto zobral a teraz ju zase mám. Je to postava Dragonče 6 na svete 6.sfgame.cz. Je to level 74 v cechu Lemon. Takže sa moc teším za to, že ju zase mám. Ďakujem tomu, kto mi ju zase dal. A tak no. Podzemko, to no epic, ani jeden epic, vidíte. Takže toto postavu musím dosť rozohrať. Dosť. Ani neviem, no... Aha, král 4, úplne bez veci, ale má veci, no ale nemal. Takže môžeme aj zautočiť. No to určite vyhrám. Nemám zvuk, tak... Lebo aby to nehúčalo zbytočne, viete. Ok, takže to sa nám robí hlitka, ale to sa nebudem zase hrať, len vám hovorím, že to je taká menšia informáčka. Takže ďakujem, že ste si kúkli video, keď sa vám video páčilo, palec hore, a keď ne, palec dole. Aj tak verím, že ani palec hore, ani palec dole tam nebudú, takže to je jedno. Takže fakt ja sa s vami lúčim a sorry, že vo videu není vidno kurzor, to musím tiež nejak spraviť a že nie sú ešte prepracované, musím si kúpiť nový chladič fakt, lebo to už sa nedá. Takže čau. Čau.